My si zahráme hru Kubo velí. Je veľmi jednoduchá táto hra, nič na ňu netreba. Ja som teraz Kubo a ja vám budem hovoriť, čo máte robiť. To znamená, keď poviem Kubo velí, postavte sa, musíte sa postaviť. Poviem Kubo velí, sadnite si, ale musíte sa postaviť alebo spraviť a poslúchnuť môj príkaz iba vtedy, keď poviem Kubo velí. Trik je ale v tom, že deťom sa môžu dávať aj pokyny, ktoré nezačínajú Kubo velí, ale keď spravia túto činnosť, keď sa nepovie Kubo velí, tak vypadávajú. Je to hra, ktorá skvele skúša detskú pozornosť, pretože čím viacej detí ubúda, tým môžeme sťažovať pokyny napríklad tak, že nepovieme Kubo velí, ale napríklad Janko Mrkvička velí. Tým pádom budú mať síce polku pokynu, ale nebude to celý pokyn, tým pádom, ak to vykonajú, vypadnú. Vyhráva to dieťa, ktoré zostane ako posledné. Kubo velí prestať skákať na jednej nohe. Ale Kubo nepovedal, že si máš pustiť, to si vypadávaš. Adamko, poď, postav sa, Zlatko, poď. Nepovedal si Kubo velí. Pravda.